Ahoj priatelia, vítam vás u pokračovania môjho špeciálu, kde som hodnotil titulky časopisu Playboy, ktoré vydali za minulý rok. Sponzorem této epizody je desková hra Vice, the most luxurious board game for adults ever. A tam som párkrát zmieňoval, že ťažko hodnotiť titulku bez poznania vlastne vnútorného obsahu, to znamená konkrétneho piktoriálu, pretože sa môže stať, že ten piktoriál je vnútri napríklad ďaleko lepší než tá titulka, pretože tu museli vybrať z nejakého dôvodu, lebo sa im tam proste hodila iná fotka, ktorá nemusí nutne byť najlepšia z celého toho piktoriálu. Podarilo sa mi objaviť z každého aspoň jednu fotku ešte ďalšiu, to znamená, že teraz si to môžeme rýchlo prejsť a ukázať si tam nejaké pre a proti. A či nám tie fotky vnútri vylepšia celkový dojem, alebo naopak ho zhoršia, nedaj Bože. Dúfam, že nie. Tak poďme na to. Holka na prvej titulke sa volá Caroline a keď si ju tu takto pekne dáme, tak tu som chválil. To sa pamätám, lebo bola super. Tak toto tu nejak zväčším. Poďme sa pozrieť, ako vyzerá vnútro. Takže, vážení priatelia, vnútri je to super. Určite táto fotka nám nejako nekazí celkový dojem z titulky. Holka tu má normálne kompletné ruky, pekné, tuto je tá ruka super, toto si všímajme tie prsty tu, to je paráda. Keď som si to 3-krát pozrel, tak som si všimol tie kolená do objektívu jedine. Škoda, keby tie nohy mala akože, asi nechceli, aby boli roztiahnuté, hej, tak dobre, berem, ale ako škoda, pretože toto, keby bolo proste inak, tak by to bolo ako dokonalé. Ale dobre, to som si aj ja dokonca všimol až na nejaký tretí pohľad, takže nebudem prehnane kritický. Dobre, takže toto super. Tu tá titulka je rovnocenná tomu vnútru a vice versa. Denisa Goodale, to je vraj CEO Playboya dokonca. OK, stávajú sa aj také veci. Takže tu som titulku tiež chválil, takže poďme sa pozrieť na fotku. Najprv ju ukážem takto viac menej celú. Absolútna paráda, pretože všetko tu vidíme, ruky, toto je super línia, tuto krásne svetlo, úplne super. To sa mi veľmi páči. Táto kontra, zoberiem si na to červenú, to je bomba. A celkovo tá fotka má taký ako analogový nádych, hej, ako by bola taká ako naschvál, taká trošku retro. A je to velice podarené. Akože extrémne. Keď máte doma návštevu a neviete, čo robiť a nie ste zrovna akční, že by ste skočili rovno do swingers klubu, tak mám tu pre vás sponzora tejto epizódy a je to nová stolná dosková hra, ktorá sa volá Vice. Je to pre dospelých, je to luxusná vec, dá sa hrať vo verzii soft aj hard a keď nechcete čakať na naše ďalšie recenzie a jak to budeme skúšať, lebo aj to sa stane, tak môžete skočiť na web predajcu a výrobcu, alebo môžete skočiť do siete Erotic City, kde sa to exkluzívne predáva. Tiež velice pekne koreluje vlastne titulka s tým vnútrom. Ďalšia je moja obľúbená Dominika. To som vlastne hovoril o tej titulky, že všetko je absolútne famózne. Dokonca mi nevadí ani ten orez vlastne pod kolenom. To je úplne v pohode. Úplne správne by mal byť tuto, ale to proste u také fotky. Krásne tu tie prsty, to je bomba. Ani mi nevadí tu tá ruka, pretože je jasné, kde je. Hej. Uvidíme u ďalších fotiek, že to není samozrejme. Hej, tuto je proste jasné, tá fyzionómia tela, že jak funguje. Poďme, necháme ju takú počarbanú a ideme tuto na fotku vnútri. No, čo na to povedať? Zase super. Som rád, že to je ďalšia titulka, ktorá korešponduje s fotkou vnútri. Už sa budem opakovať, ale parádne ruky. Pozrime sa na ten proste tvar tej fotky. Nemám čo vytknúť ako. Ten výrazný make-up super do tej čierno-bielej. Bomba. Kristína Táborská. Toto je velice podarená titulka.
Titulka velice podarená, Kristínu poznám, to je proste velice hot holka z Hot Peppers. Akurát fotka potom, vážení priatelia, táto ma trošku ako zmiatla, pretože úprimne, keby som nevidel tú titulku, tak a pozerám sa takto na holku a vlastne okolo nej, tak trošku nechápem vlastne, čo je akoby za ňou, lebo toto je lesklé, toto je lesklé, toto je lesklé, trošku sa mi to ako bije. Tomuto lesklému podľa mňa mal byť to pozadie proste nejaké iné. To mne osobne tam trošičku ako znižuje grády tej fotky. Alebo respektíve trošku mi zaniká, hej, to malo svietiť, lenže tým, že okrem tohoto vlastne svieti toto všetko, hlavne tu, ešte má aj taký ako make-up, taký hodne presvetlený, to je super, ale ešte je blondína naviac, tak vlastne to sa mi všetko tak trošku zlieva, akoby. To sa mi všetko zlieva a to je škoda, hej. Takže tu by som povedal, že tá titulka je, hej, vidíme, na tej titulke je vlastne tu okolo nej kontrastná tma okolo nej, čo je lesklá. Pre mňa to minimálne vizuálne hneď tieto časti naozaj svietia. Kdežto tam na tých ďalších fotkách to trošku zaniká. No, to je trošku škoda. Tuto vidíme u toho backstageu. Aha, vidím teda, ešte som chcel zmieniť, že doteraz nepoznám vlastne fotografov. A to mi dáva veľkú slobodu, lebo by tam mohol byť nejaký kamarát, kamarátka. Takže sorry, keď niečo skritizujem, ale proste je to tak, no. Proste kritizujem to tak, jak to je. Takže tuto to vidíme vlastne absolútne. Všetko sa rovnako leskne, jak psie gule trošku. To je trošku škoda, no. Inak to mohlo byť ako dobré. Kombinácia. Keby ona bola v nejakom, akože pilotka, chápeme, hej, proste lesklé je na húby, podľa mňa. Lady D. Tu som trošku kritizoval, že niečo mi na tom nesedí. Zistil som medzi tým, že mi nesedí mi blondína Lady D. Ale to môže byť moja osobná preferencia. Ale tie ručičky vyzerajú trošku ako po mŕtvici. To je chyba fotografa alebo fotografky, teraz neviem. To mala upozorniť. Vidíme, že toto nie je tak ladné. Oni sú vidieť, našťastie, budú horšie veci ďalej. Oni sú vidieť, ale veľká škoda, no. Veľká škoda tohoto. Dobre, pozrieme sa teda, či to fotka napraví. Táto fotka to trošičku napravuje. Áno, dobre. Toto je trošku akože step up. Dobre. A tu som ešte našiel jednu fotku niekde na internetoch a tá je velice dobrá. Vidíme, tuto vám ukážem. Pozrieme sa tu na prsty. Čo to robí proste s tou fotkou. Takto, keď to vyzerá. A pozrieme sa späť na tejto celkom dobrej fotke, ale tie prsty sú trošku také ako zdochnuté. A keď sa vrátime k titulke, no tak to úplne, hej, to nám graduje. Prsty úplne na huby, prsty trošku lepšie a prsty úplne, že extrémne pecka. Hej, dobre som to dočmáral, pane Bože, Martin. To máme Lady D, takže dobre, tamto vnútro vylepšuje ten cover, ako výrazne. Dobre, Lenka Šeflová. Tak, tu som podľa mňa kritizoval, myslím si, čo mi tu stále vyskakuje. Bohužiaľ to robím takú workflow, že iPad, notebook, telefón a všetko naraz a ešte nie som v tom úplne doma, sorry, zlepší sa to. Tuto mi trošku vadil ten urezaný zadok, ale dobre, a také nejaké zvláštne zalomenie toho krku. Nemôžem si pomôcť. Pozrieme sa ďalej, čo tam nám ponúka holka, či sa to nejak zlepší. No a tuto vidíme, že sa to nezlepšilo. Ani neviem vysvetliť, čo mi tam tak vlastne vadí, ale zase tu máme, no proste ako by som jej zlomil krk a potom mu tam oprelo to zábradlie. Pričom ja tomu rozumiem, tým pozíciám, tie také fashion sa robia také strašne extrémne vykrivené, ale buď to proste to vychádza nejak inak, alebo ja neviem, alebo proste ja sa pletiem, samozrejme, to je tiež možné. Takže táto vnútorná fotka tú titulku nejak v tomto zmyslu, to, čo kritizujem,
nezachraňuje. No neviem, to číta, proste táto holka. Neviem, či to je Angličanka, či to je, neviem podľa čoho to mám čítať. Každopádne to není podstatné. Podstatné je, že tu máme ukážku, ja tomu hovorím votrelec, to je, pozrieme sa, kde vznikla táto ruka. Akože kde? Táto ruka vznikla tu. A tu je rameno a tak ďalej. Toto my síce tušíme, že ona je asi vzadu, ale prečo pre Boha živého nemohla byť takto tá ruka? Nedaj Bože, keby tie lakte boli ešte dramatickejšie. Klasická fashion póza. Pozrite sa sami, ako by sa tá fotka úplne proste inak, teraz to vyzerá ako 5-ročné dieťa, keď to dočarbalo, chápem, ale chápeme sa, hej? Tá fotka by vyzerala ako úplne dynamika, úplne iná. Holka je krásna, holka má dobré telo, všetko je top a potom má túto takého votrelca. Takže dobre, tak to je titulka a teraz či nám to zachrání? Ne, nezachránilo, bohužiaľ. Nezachránilo, okrem toho, že to je strašne obyčajná fotka, taká ako urobí manželke na dovolenke, tak táto ruka síce je vidieť, ale pozrieme sa, jak je zalomená. Ona je takto. No a táto zase, niečo nám vyrastá z brucha a končí na prsníku, takže škoda. Nehovoriac o tom, že keď sa holka opiera fotografii, pamätajme si, keď sa holka opiera, tak sa opiera len akože. Nemôže jej tu vyvrieť takýto zápasnícky proste, takéto zápasnícke rameno. Chápeme sa, hej? Musí to vydržať a opierať sa len akože a musí to byť všetko velice ladné, hej? Nesmie to byť akože zápasník. Holka je perfektná. Fotky fotografovi alebo fotografke úplne nevyšli, musím povedať najlepšie. Marie Langerová. Titulke nie je čo vytknúť, holka je na mňa taká zaujímavá, ale dobre, asi dobre. Tu nemám čo. To je všetko super. A pozrieme sa, či nám to nepokazí alebo nevylepší vnútro. Tak vo vnútri to je na hrane. To je na hrane. Keď sa robí táto pozícia, tak je veľmi malá hranica medzi ručičkami ala po infarkte a peknými. Tuto je na hrane. Mohlo to byť kľudne trošku dramatickejšie, trošičku, hej? Ale dobre. Není to akoby žiadny zásadný problém. Takže toto zostalo titulka a vnútro tak nejak, povedzme, podobné. Tuto Natalie, mne sa zdá, že táta minulé Pocahontas nebola. Mám taký pocit. Ale to je proste absolútne, voči tomu asi nemám úplne nič, človeče. To je úplne perfektné. Kúkam, či asi má svetlo v očiach, trošku tie oči by som rozsvietil a to už ako si niečo vyslovene hľadám teraz. Super, poďme sa pozrieť, jak vyzerá. No, ako pekné. Trošku kompozične, samozrejme v rámci celého piktoriálu to asi nebude vadiť, ale keď mám len jednu fotku, tak trošku ma vyrušuje, že vlastne na tejto časti fotky mám nejaký kameň, strašne obrovský a ona je vlastne taká málo výrazná, ale môže to byť samozrejme v rámci obrovského piktoriálu za tým, kde je len ona a to je také kvôli tomu prostrediu, ktoré je akože super. Ani neviem, či to je nejaké AI, či to je realita, ty kokos. Teraz neviem, proste dobré to je. Dobré to je, super. Velice pekná holka. Nikole Šáchová. Aha, jasné, šachmat. Tu som tomu vyčítal túto vyrastenú ruku. Dám si žltú, nech to vidíme. Túto vyrastenú ruku, takto akože máš, jak sa to volá, rameno a z lakťa vyrastá ruka. Hej? To proste pozor na to je úplne škoda, lebo holka je pekná. Holka je fakt pekná. Táto línia, akože jasné, kočička, všetko super. Tá ruka to proste kazí. Trošku. Teraz sa pozrieme, či to tak pokračuje vnútri, alebo nie. Wow, to je celkom pekné, kúkajte celé, dobre. OK, táto ruka je celkom dobrá, mohla byť viac, hej? Mohol byť ten lakeť ešte viac a tento je trošku stratený, ale asi dobre. Mohla to možno držať, mohla byť ruka vystretá a držať tú látku, hej? Tak dramaticky, ale možno to je na inej fotke nejakej, takže
nebudeme tuto ako do toho pindať, inak holka super, dobre to je, v pohode. Ráchelka. Tak ja teraz skúsim sa profesionálne dostať do polohy, že som ju nepočul rozprávať, tú holku, aby som tým nebol ako ovplyvnený. Titulka dobrá, tuto oceňujem proste. Tuto minimalizovať. Ja som na to prišiel. Dobre, konečne v polke videa. Zase tu máme trošku v tých kolenách ten orez, ale samozrejme toto je komplikované, lebo urobíš to, tu zase utneš ruku. No proste, asi sa na to vykašleme. Je to dobré. Pozrieme sa, čo máme ďalej. OK. Ukazujeme tu tak nejak prvoplánovo zadok, ale v poriadku. Je možné, že tieto celebritky, možno s nimi sa niekedy tak ťažšie pracuje. Mi to príde také pozične, ne úplne extra nápadité, ale neviem, nakoľko to bolo tým, že sa im nechcelo, alebo je to na iných fotkách, alebo celebritka bola proste neprístupná nejakým väčším pozičným nápadom. To je ťažko z 3 fotiek akoby posúdiť, hej, veľmi. Takže nechcem mudrovať. Salome, áno, toto som chválil, to je absolútne super. To by som povedal, že je Martin Šebesta, by som si typol, podľa retuše, podľa farieb, a on robí ako štandardne dobrú prácu, takže proste prsty, tie línie top, ako orez, proste neviem, možno už som zbytočne starosvedský na tieto kompozičné veci. A teraz sa pozrieme, či to nepokazil alebo nepokazila vnútri. Wow, to je dobré, to je krásne svetlo. To je fakt krásne svetlo. Pecka. Tomu není čo vytknúť tomuto asi vôbec. Super. Toto určite vnútorná fotka nepokazila, to bez debaty. Sandra Taškovicová asi. Jo, to je toto. Tak, tu mi vadí. Asi to bolo ako zámer fotografa či fotografky, ale jak to nazvať? To je také, akoby mi to príde ako fotím prvýkrát vonku, trošku nezvládam preexpozície, také dosť akože ako nepríjemné, že tam vyslovene chýba farba, hej, že to je proste úplne vypálené. Potom to vyrieším tým, že to dám do nejakej sépie a úplne to stratí, akože, no neviem proste. Úplne ma toto nenadchlo. Pozrieme sa, čo je vnútri, či to nebude náhodou holka super, holka fashion typ. Ako pozícia evidentne vieme, buď to holka to vie, alebo fotografka to vie. To je super. Ale trošku mi tam zase vadí proste sépia, či jak to nazvať, a občasná strata akože celkom dramatická kontrastu. No. Dobre, môžeme sa dohodnúť, že je to štýl, ktorému neholdujem, ale možno je super. Tuto na záver, to čo je za zúfalca. Dobre, to je moje, toto je moje, preto je to tu, pretože na stránke Playboya to vôbec neviem prečo, vôbec netuším, prečo to tam nie je. Zrovna táto titulka tam nie je. Keby náhodou niekto chcel povedať, že možno bola hrozná, tak asi nie, lebo túto holku si vybrali potom do kalendára tohto ročného, takže nepredpokladám, že by to bolo zlé. Tu vám len chcem ukázať, že aby som nechválil seba, budeme chváliť modelku, hej. Pozrite sa na tú fantastickú prácu prstov. Tuto budem musieť vycenzurovať prsia. Dobre, jasné, zase. Proste toto je, hej, to má také kontúry, proste presne, uhol hlavy a tak ďalej. Nepamätám sa, či sme ju pózovali, ja som mal túto väčší tím, ktorému ďakujem za super prácu, ale aby sme nechválili tým, tak pochválime modelku, že je veľmi šikovná. Aha, tak ešte jedna. Jo, chcel som vám vlastne ukázať celú postavu. Takže vidíme, hej, tuto jedna ruka, prsty, to ako moc inak urobiť nejde. A tu tá zadná, no ako tu aj ja proste som musel prežiť, že vyrastá trošku z brucha, lebo tak je jasné, že ide za telom a potom ako, ale sú tu prsty, je tu tej ruky dosť, nohy pekné, takto natiahnuté, proste toto prehnutie super, ona má strašne dobrý ten face, taký proste, no, dobre, no, OK. Tam sme sa pochválili na záver a to je všetko, vážení priatelia, to je všetko.
tak dúfam, že to k niečomu bolo a keď budete chcieť viacej takýchto videí, môžem takto zrecenzovať čokoľvek, kohokoľvek. Nemusí to byť len Playboy, aj keď tam som najviac doma, takže samozrejme to robím najradšej. What's your sin? Hey sinner, yes you come and play if you I've been reading all the war, and I've been shutting down the stars.